Vítam vás na dnešnej lekcii. Budeme si naťahovať naše nohy, otvárať naše boky a pracovať na pozícii kompas. Pletieme prsty, pretočíme dlane, pozrieme sa nahor a ideme sa, ako keby sme sa chceli prehnúť v našom chrbte, zatlačať ramena dozadu, troška sa natočím, aby ma bolo lepšie vidieť. Chceme prehnúť spodný chrbát, panvu dozadu, prehnúť sa v chrbte, ramena zaťahovať čo najviac dozadu. A s výdychom ideme rotácia do pravej strany. Ľavá ruka buď na pravú nohu, na členok alebo až za pravú nohu. Pravá dáme dopredu, ľavý mierne dozadu, podsadená panva. Nádychom zdvihneme ruky nahor a pretlačame panvu dopredu a dole. Môžeme nechať gravitáciu alebo môžeme si aj jemne pokmitať. Nadýchneme sa s výdychom. Ľavá dlaň z vnútornej strany ľavého chodidla alebo až celé predlaktie. Pravá ruka nahor, pozeráme za ňou. Pretláčame panvu dopredu a dole. Pravou nohou k stene, ale je to jedno, ak ste naopak, ktorokoľvek začneme a potom vymeníme. Snažíme sa byť približne na dĺžku našej ruky od steny a tá hlava noha je pokrčená. Zdvíhame pravú nohu a oprieme si ju čo najviac, najbližšie k stene. Tu sa nám pravý bok úplne zodvihne zo zeme, to je úplne v pohode. Snažíme sa byť aktívni, ak potrebujeme. Pohráme sa s tým troška, nájdeme si takú vzdialenosť, kde vieme vydržať, kde to vieme na tú stenu položiť. Ten bok sa zdvíha. My chceme tú pravú ruku, prípadne teraz sa nám môže hodiť ešte bločík, dať z vnútornej strany tej pravej nohy, buď na bločík alebo na zem a ľavou rukou chytiť prsty alebo členok a vytáčať hrudník smerom nahor. Prípadne môžeme položiť celé predlaktie na náš bločík. A snažíme sa telom priťahovať k tej nohe, ktorá je na stene. Jemne otáčať hrudník smerom nahor. Ak nám to ani takto nejako nejde, môžeme skúsiť to pravou rukou chytiť chodidlo, ľavou tiež a snažiť sa pritiahnuť k tej nohe, ktorá je na stene. Ako sme robili predtým, zodvihneme našu pravú nohu, opreme o stenu čo najvyššie. A teraz chceme sa navážiť k tej nohe, ako keby som chcela ísť plecom čo najviac k tomu kolenu. Zdvihnem ruku, možno som tu, možno som tu. Chytím si chodidlo, snažím sa natláčať na tú stenu. Ak môžem, tak pravá ruka popod stehno, ľava poza chrbát, chytím si zápestie, otváram hrudník a znova navážujem sa k stene.